Zamestnanci a priaznivci akciovej spoločnosti Duslo sa stretli v kultúrnom dome v Šali. Po 14-ročnej prestávke sa predstavitelia spoločnosti rozhodli obnoviť tradíciu a zorganizovať ples Dusla. V sobotu 30. januára sa v Mestskom kultúrnom dome v Šali uskutočnil ples akciovej spoločnosti Duslo. Návštevníkov privítala personálna riaditeľka s manželom. Musím z tohto miesta ospravedlniť generálneho riaditeľa inžiniera Petra Bláhu. Na dnešnom plese sa nemohol zúčastniť z vážnych rodinných dôvodov. Takže snáď niekedy na budúce sa spoločne s ním zabavíme. Chcem poďakovať všetkým organizátorom, ktorí nám pomohli aktívne pri organizácii dnešného večera. Dúfam, že vďaka ním sa budeme všetci nerušene zabávať celý večer. Tak na zdravie. L'ultima poesia sull'amore più una rosa mentre la tua pelle bianca sembra un abito da sposa. O dobrú náladu sa na úvod postarali členovia tanečného klubu Viva. Ich tanečné kreácie účastníkov plesu dostatočne motivovali. Už v úvodnom kole dokázali zaplniť tanečný parket. Do tanca hral hudobný hosť Happy Band Orchestra. Dobrú zábavu sa postarala aj ľudová hudba Kotlárovci. So spevom jej pomohli aj návštevníčky plesu. Pre návštevníkov plesu bol počas celého večera pripravený široký sortiment vín. Ženám sme išli vybrať nejaké sladké vínko. Takže čo to máme? Cabernet Sauvignon. Takže môj Mirovskú Andrejku sme ochutnali a teraz ešte do sladšieho ideme. Také ženské vínko. Sladké, ružové. A chutilo zatiaľ? Chutilo, hej, hej. Aké sú vaše dojmy z plesu? Máme dobrú partiu pri stole, takže dobre sa bavíme. Ozaj pekne, slušne na úrovni, zorganizované, zatiaľ bez chybičky. Skvelá zábava, skvelá hudba, skvelí ľudia. Čo si viac človek na plese môže prijať. A ja ako vždycky súhlasím s manželkou. Ja nemám iné dovolené. A naozaj bolo to veľmi dobre. Pani Kráseková urobila veľmi dobrú prácu, musím povedať. Veľká vďaka jej patrí. A čo hovoríte na kapelu? Kapela je dobrá. Kapela je výborná. My sme tu hrali prvýkrát, nevedeli sme, čo môžeme očakávať, nevedeli sme, či prídu mladí, starší, alebo proste aká príde generácia, ale myslím si, že tú skladbu repertoáru, ktorú sme zvolili, myslím, že sa to veľmi ujalo a myslím, že si to ľudia veľmi užili.
ples? Veľmi sa nám páči, je úžasný, aj keď je prvý ročník, držíme im palce, aby pokračovali v tomto nasadenom tempe a úrovni. Myslím si, že všetci si tu našli to, čo očakávali, že atmosféra a nálada je výborná a pevne verím, že vydrží do skorých ranných hodín. Na to, že je to prvý ples a že sa ho teda zúčastnilo až nie toľko ľudí, ako sme očakávali, tak ples prebieha veľmi dobre, ľudia sa zabávajú, hudba je veľmi dobrá, jedlo úplne úžasné, takže sme veľmi spokojní. Ľudia sa bavili a dáva to základ novej tradície, nových plesov a myslím, že budú dobré. Lebo všetci sa obávali, ako to dopadne, ale dopadlo to dobre. Takže tešíme sa. My sme spokojní a prídeme určite aj na budúce, keď bude. Spoločnosť Duslo a jeho podporovatelia prispeli viacerými zaujímavými cenami do tomboly. Prvú cenu vylosovala moderátorka večera Veronika Ostrihoňová. Dobre, takže číslo je to 02 YD. Takže vy ste vyhrali kartón vína. Rád pijete? Ja vôbec. Kto to bude piť? Vylejeme. Ale váš stôl vyzerá, že si hrkne. Nie? Mám taký pocit, že výrobca toho vína sedí pri našom stole. Vážne? Až dve dámy musia držať túto prvú cenu. Venovali Bichem SK SRO. Ďakujem. Tak prezrate nám recept. Manžel kupoval dneska. Manžel kupoval lístky? To znamená, že to je vlastne jeho televízor. Pre syna. Pre syna. A môžete na ňo aj vypozerať na ten televízor, či nedovolia vám? Tak ja ovládam diaľkovač. Vy ovládate diaľkovač. Tak sa tešíme a gratulujeme. Ďakujem, veľmi pekne. My sme sa s generálnym riaditeľom rozprávali, že čo dáme do tomboly ako cenu útechu. Takže prvý tip bol, že obed s generálnym riaditeľom. To sme potom zavrhli, že niekto by mal z toho asi aj stres, obedovať s generálnym riaditeľom. Tak potom som dala tip číslo 2, že zamestnanec Dusla, pokiaľ by vyhral, možno, že ešte to zabezpečím aj u zamestnancov Buchtu a v Grincheme. Takže dávame jeden deň plateného voľna. YD ako Daniela 10. Á, tu ho máme výhercu. Ako využijete to voľno? Budem športovať. Neviem, čo sa všetci smejete, ako fakt. Ako fakt. Ako by ste zhodnotili ples? Ja si myslím, že to bol fantastický ples. Ja som veľa takýchto plesov nevidela, že by sa ľudia od začiatku hneď bavili. Výborná atmosféra, výborná nálada, skvelí ľudia a pripravené na veľmi vysokej úrovni. Duslo malo tradíciu plesov v tých 90. rokoch. Posledný ples, ktorý evidujeme, bol v tom roku 2002. Odvtedy sa neorganizovali plesy, takže teraz sme sa pokúsili obnoviť tú tradíciu. Dúfame, že teda sa nám to podarilo. Myslím si, že všetci účastníci boli spokojní, veľmi si chválili výber kapely a myslím si, že všetko, aj catering bol veľmi dobrý, takže boli spokojní. Chystáte sa zorganizovať aj na ďalší rok ples? To závisí od týchto našich hostí a týchto našich zamestnancov, aké budú ohlasy, ale predpokladám, že áno.
že sa nám to podarilo tento rok a bude záujem, aby sme budúci rok niečo podobné usporiadali. Plný tanečný parket, výborná nálada a veľa spokojných návštevníkov presvedčili usporiadateľov, že v organizovaní plesov Dusla budú pokračovať.